Ak nakupujete na internete, odporúča sa neplatiť za objednaný tovar vopred, ale až na dobierku kuriérovi pri doručení. Čo však v prípade, ak si objednávate napríklad nábytok na mieru? Vtedy si výrobca zvyčajne vypýta zálohu. Zaplatiť ju alebo nie? Je to len na vás. V nasledujúcej reportáži uvidíte príbeh mladých manželov, ktorí už oľutovali, že tak urobili. Tady je vlastne vrchní postel, spodní postel, myslím, že měly být schůdky na tu vrchní postel a skříně po boku poličkami. Vysouvací spodek jako od dalšího odkladiště. V ceně tohoto mělo být i madrace jsme měli mít, dvoje, montáž a vynáška měla být všechno v ceně. Manželia Ľudmila a Karel Zapletalovci chceli pre svoje dve malé deti zariadiť detskú izbu. Z rôznych ponúk výrobcov si napokon v lete minulého roka vybrali košickú firmu AM Studio, ktorá im ponúkla návrh, výrobu, dovoz a montáž nábytku. Objednávali sme si dvojpostel pro deti a skříně. To je vlastne kompletní stěna do detskej izby. Zmluvu podpísala pani Zapletalová 26. augusta priamo v predajni na Poštovej ulici, kde mala spoločnosť AM Studio svoju predajňu a prevádzku. Zároveň zaplatila zálohu. V hodnote 1500 € dopředu. Celková cena nábytku mala byť 2200 € a dodaný mal byť najneskôr do polovice decembra. Před podepsaním smlouvy komunikace proběhala okamžite, bez nejakých zadrhelů. Odpovídali e-maily, telefonáty hneď. Po podepsaní smlouvy už to trošičku bylo také pomalejší a postupem času od toho oktobra, novembra už začal byť taký tých problém. Ako Zapletalovci tvrdia, zrazu mali problém sa do spoločnosti dovolať. Na mailové otázky nedostávali odpovede a v predajni AM Studia, kde sa pokúšali zistiť, prečo pracovníci firmy okrem zaslaných návrhov nezačali ani len prípravné práce na výrobe nábytku, nikoho nenašli. Väčšina tam bylo zavřené alebo neotvírali. Nakoľko spoločnosť AM Studio spotrebiteľky prijala v podstate zálohu, mala by ju buď vrátiť, alebo v podstate dodať spotrebiteľke dielo, tak ako sa na tom dohodli v zmluve. V prípade, ak zálohu spoločnosť nevráti, tak je vzniklo bezdôvodné obohatenie podľa občianskeho zákonníka. Skúšali sme s nima i im poslať doporučený dopis, je vyzvať dokončení zakázky, dopis vôbec nebyl převzatý. Dokonca sa mi podařilo nájsť i osobný e-mail na pani majiteľku, ani na to nereagovala. Keďže Zapletalovci nemali ani tovar, ani vrátenú zálohu, v januári sa rozhodli podať polícii podnet na trestné stíhanie za podvod. Zároveň podali podnet aj na obchodnú inšpekciu. Kontrolovaný subjekt bol vlastne inšpektorátom Slovenskej obchodnej inšpekcie predvolávaný do sídla inšpektorátu opakovane a zároveň bol vyzývaný na to, aby predložil vlastne relevantné podklady súvisiace s tým prešetrovaným podnetom. Avšak nakoľko sa kontrolovaný subjekt do sídla inšpektorátu v stanovených termínoch nedostavil a zároveň ani nepredložil žiadne relevantné doklady, tak bolo jeho konanie vyhodnotené ako marenie výkonu kontroly. To, že pre obchodnú inšpekciu ide o známu firmu, dokazuje aj niekoľko pokút uložených v minulosti. Aktuálne riešia inšpektori 3 podnety nespokojných zákazníkov, ktorí sa sťažujú na spôsob jej podnikania. A za marenie výkonu kontroly hrozia AM Studiu ďalšie pokuty až do výšky 1660 €, a to aj opakovane. Inšpektorát Slovenskej obchodnej inšpekcie sa bude podnetom spotrebiteľky aj naďalej zaoberať a využije všetky právne možnosti smerujúce k jeho prešetreniu. A polícia? Tá podnet na vyšetrovanie odmietla. Vraj nie je naplnená skutková podstata trestného činu podvodu. Zapletalovci sa ale nedali a na postup policajtov podali sťažnosť. A tak sa aktuálne čaká, či polícia bude alebo nebude robiť to, čo od nej občania často naivne čakajú. Teda pomáhať poškodeným a stíhať podvodníkov. Poverený príslušník policajného zboru vydal rozhodnutie o odmietnutí začatia trestného stíhania. Keďže vyšetrovanie predmetnej sťažnosti nebolo doposiaľ prokurátorom ukončené, polícia k nemu neposkytuje bližšie informácie. Nakoľko to polícia odmietla, môžu sa obrátiť na inšpekciu ministerstva vnútra, ktorá môže preskúmať postup policajta, ktorý v podstate konanie odmietol, pretože podľa môjho názoru došlo k naplneniu skutkovej podstaty trestného činu podvodu. Ako sme zistili, pred 2 rokmi košickí policajti už podobnú situáciu riešili. Vtedy tiež najprv podanie oklamaných zákazníkov odmietli, prokurátor im to vrátil, no výsledkom ich vyšetrovania bolo to, že ho zastavili, lebo konanie AM Studia podľa nich nebolo trestným činom. Aj vtedy zákazníci zaplatili zálohu 1500 €, no objednanú kuchynskú linku nikdy nevideli. Sme sa
rozloučili s tými peniazmi, že nevěříme, že by sme dosáhli toho, že by nám to vrátili. Takže to bereme tak, že aspoň chceme varovať i ostatní, aby si na túto firmu dali pozor. Pozrime sa podrobnejšie na spoločnosť AM Studio. Podľa obchodného a živnostenského registra ide o klasickú SROčku sídliacu na Poštovej 12 v Košiciach. Jej jedinou konateľkou je inžinierka Andrea Maľárová, ktorá pôsobí aj v predstavenstve akciovky BCC Group, ktorá sídli na rovnakej adrese. S konateľkou sme sa pokúšali spojiť viackrát, telefonicky, mailom i priamo v predajni na Poštovej ulici. Neúspešne. Predajňa je už zrušená, rovnako ako internetové stránky. Nepomohli nám ani jej rodičia, ktorí v akciovke BCC Group figurujú v predstavenstve, respektíve v dozornej rade. Ani ja neviem, že kde je momentálne, či je doma, alebo tak. A doma by mala byť kde? Ani ja neviem. Neviete, kde býva dcera? Ani starý. Asi nepraje, aby som sa staral do jej veci. Takže nám neviete poradiť, kde by sme ju našli. Po tomto rozhovore s otcom Andrej Maľárovej sme ale predsa len dostali do redakcie e-mail z AM Studia. Ďakujeme za zaslanie otázok týkajúcich sa záležitostí Zapletalovcov, ktorú momentálne riešime. Ku všetkým otázkam sa vyjadrí konateľka spoločnosti AM Studio inžinierka Andrea Maľárová. Ďakujeme za vytvorenie priestoru, ktorý radi využijeme. Sľuby sa sľubujú, blázni sa radujú. V dohodnutom termíne sa nám z AM Studia už nikto neozval a prisľúbené odpovede, najmä tú, či a kedy vrátia 1500 eurovú zálohu, sme nedostali. Konanie spoločnosti AM Studio rozhodne nie je v súlade s dobrými mravmi a s občianskym zákonníkom. Poškodená by sa mala obrátiť na okresný súd a domáhať sa vrátenia bezdôvodného obohatenia, ktoré v spoločnosti AM Studio vzniklo, a podať na okresnom súde návrh na vydanie platobného rozkazu. Presne to Zapletalovci ešte počas nakrúcania tejto reportáže aj urobili. Ak by totiž spoločnosť vyhlásila konkurs. Nakoľko toto by nebola zrejme prednostná pohľadávka, tak by mohol vzniknúť problém pri uplatňovaní si toho práva. Platobný rozkaz je zjednodušenou formou rozsudku, ktorý súd vydá na základe dôkazov predložených navrhovateľom. Podmienkou je jeho doručenie do vlastných rúk dlžníka, čo v tomto prípade nebude jednoduché. Ak by sa to súdu podarilo a AM Studio by nepodalo odpor, začala by plynúť 15-dňová lehota na zaplatenie dlhu. Ak by spoločnosť by dlh Zapletalovcom nezaplatilo. Tí by potom boli oprávnení si vymáhať zaplatenie dlhu prostredníctvom exekútora. Ak ste zamestnancom, po skončení pracovného pomeru vám zo zákona patrí odstupné. Nuž, ale to neznamená, že ho naozaj dostanete. A to dokonca ani vtedy, ak o tom rozhodne súd. Ja som do roku 2009 pracoval pod firmou NLK Group v reštauračných službách.